Vítam vás na palube Kia Carnival, je to model VQ, čiže ročník 2006 až 2012, predpokladám, neviem, toto je 2008. Auto vlastním nejako od novembra roku 2020, čiže covidové auto. Ja som ho kúpil na to, aby mi to jazdilo Bolt. Nakoniec počas najväčšieho lockdownu sa viac menej neoplatilo jazdiť, čiže nejazdilo to, žiadny Bolt, skončilo to ako tretie rodinné auto a dnešnému dňu som najazdených nejakých 60 000 kilometrov za nejakých 3,5 roka a chcel by som vám trošku poukazovať toto auto, lebo v dnešnej dobe tieto 7-miestne auta sú celkom, dajme tomu, nie že nežiadúce, ale klientela ich už tak nevyhľadáva a preto ani výrobcovia aut ich veľmi netlačia a obmedzuje sa to fakt len na pár modelov, čo sa týka Volkswagenu Charan, čo je to isté ako Seat Alhambra, že to je krážď ako úhoď. No a potom sú tam Nemci, Opla niečo, Ford ešte má, ale tam už oni dávajú hybridné motory a vlastne čo sa týka ázijských aut, tak jedine Číňania, čo teraz začali predávať tie Dongfengy. Inak nič ako Honda Odyssey alebo tieto Carnivaly sa už v Európe nepredávajú. Stále sa predávajú vo zvyšku sveta. Viem, že v Amerike to kúpite ako sedonu. Viem, že v Ázii sa to stále predáva pod značkou Carnival. No a tak, akože je to taká situácia, že áno, tých 7 miest vám vie ponúknuť aj SUVčko. Je pravdou, že málo kedy človek využíva tých 7 miest. Ja som posledné 2 sedačky z tohto auta dal k sebe na povalu, lebo ich reálne nevyužívam. Využívam to ako 5-miestnú konfiguráciu, ale mám výhodu, že kočiky, keď idem na nejakú kratšiu trasu s deťmi, nepotrebujem skladať. Proste dám ich tak do toho kufra, ako sú a týmto pre mňa nejakým spôsobom končí. Prídem na miesto, vyberiem ich a úplne v pohode, všetko je bez problémov. Nie, že by som bol lenivý na to, aby som skladal a rozkladal tie kočiky, len si v rámci možností zjednodušujem trošku život. Takže je to tak, ako to je. Ďalej, čo sa tohto auta týka, v rámci spoľahlivosti mňa za tie 3 roky, čo ho mám, nechalo iba raz. A to bolo, keď som na jar po kúpe auta robil servis olejový a výmenu filtrov a vymenil som palivový filter. Neviem, koľko tam ten predošlý filter bol, ale ako náhle ja som tam dal nový filter, ktorý bol podľa VIN čísla, podľa všetkého pasoval, zdochol mi motor, musel som to odtiahnuť, muselo sa to skontrolovať, naštartovali sme to viac menej na silu, cez štartovací sprej. Zistil som, že jeden vstrekovač začal štrajkovať, takže sa prečistili vstrekovače, od toho momentu auto jazdí v pohode. Taktiež, keď som to auto kupoval, tak kupoval som ho za nižšiu cenu, ako bola trhová, kvôli tomu, že ložisko voľnobežného, ako to nazvať, súkolie voľnobežných otáčok olejového čerpadla, tak, povedzme, môžeme to tak nazvať. Proste na olejovom čerpadle súkolie, ktoré poháňa vlastne to čerpadlo, keď je naštartované, tak blblo, alebo zblblo, alebo niečo a húčalo to.
Takže to sa muselo vymeniť, v rámci toho sa spravili nové rozvody, čiže jazdíme s úplne novými rozvodmi, ktoré sú tam určené od výrobcu. Zvyšok je len to, že človek sedí a jazdí. Malo to teraz nejaký menší servis, robili sa brzdy, lebo na STKčke sa ukázalo, že jedna brzda štrajkovala, konkrétne tie prasiatka, teda vodiace tyčky, ktoré sú na strmeni. A bolo potrebné pretesniť streky, lebo jeden strek sa rozhodol fúkať, teda podfúkovať tak neskutočne, že sa vytvoril karbon okolo. Takže toto sa vyriešilo, pretesnilo a auto jazdí úplne pekne. Viac menej teraz každý deň, odkedy mám dve malé deti, tak využívam tú možnosť, že sú 3 miesta na sedenie v druhej rade a tým pádom manželka sedí v strede, jedno dieťa na jednom kraji, druhé dieťa na druhom kraji a všetko úplne fajn. Momentálne fungujeme na princípe tým, že malý je malý, ide vo vajíčku za mnou, vedľa mňa je voľné, za spolujazdcovým sedadlom sedí malá, tá už má sedačku s Isofixom, to je v druhom videu, ako som ho montoval. A s tým, že ho aj testujem, že či sa takéto sedenie oplatí za tú cenu, za akú sme to kúpili. No a manželka sedí v strede vzadu, v tretej rade nemáme žiadne sedadla, čiže úplne v pohode vieme odviesť všetko, čo potrebujeme, tým, že máme dve detičky. Čo sa týka nevýhod tohto auta, tak ja mám konkrétne manuálnu prevodovku, 5-stupňovú, viem, že sa sem potom robili aj 6-stupňové prevodovky, manuálne, a ešte, že sa sem dával automat. Ja som pôvodne schválne chcel tento manuál, teraz to už ľutujem, mal som ísť do automatickej prevodovky, mám aj LX-kovú výbavu, čo je v ponímaní v rámci výbav tá slabšia výbava, čiže nemám vyrievané sedačky, nemám, čo je dôležitejšie, tempomat, lebo na tých dlhých cestách ten posed a to, ako držíte ten pedál, tak vás po nejakých hodinách tá noha fakt začne bolieť. Proste je to tak, nie je to koncipované, aby ste išli dlhú trasu s tým, že si nenastavíte ten tempomatík. Ďalšia vec, áno, ten tretí rad sedadiel. Karnivaly, ktoré sa dodávali do Ameriky, neviem, či oni boli označované ako Grand Karnivaly, alebo aj tie krátke, lebo boli dvoje. Boli akože Sedona a Grand Sedona. Tí Grand Sedony boli o niečo dlhšie a Sedony boli akože normálne to, čo mám ja. S tým, že objavil som v Čechách na internete, že tá tretia rada bola sklápateľná do podlahy. Tu to tak nie je, tu sú normálne sedačky, ktoré sa vyberajú a mňa to celkom irituje, keď predsa len jedna sedačka má 25 kg a dávať ich do auta, vyťahovať ich z auta pri každej nejakej jednej príležitosti je také trošku, ako by som to povedal, nechce sa vám s tým zabíjať čas reálne. Hlavne, ak ich máte tak ako ja na povale. Donedávna som ich mal v dielni, ale z určitých dôvodov z dielne išli preč. A teraz vlastne ich mám na tej povale a z povale ich vyberať, nie je to sranda. Akože vôbec to nie je sranda. Ďalšie z nevýhod, čo ja viem, no na to, že je to 2.9 a je to štvorvalec, tak ten výkon za normálnych podmienok bol celkom slabúčky. Ako keď si to potom porovnám, že mal som X5, ktorá bola 3 liter radový 6-valec a mala ten istý výkon, čo toto, tak OK, chápem. Ale bavíme sa o X5, ktorá bola z roku 2001, toto je auto z roku 2008.
takže samozrejme ja som si dal trošku upraviť ten výkon a teraz mám 220 koní, ktoré viac menej stačia na to auto, ale neurobíte s tým nejaké hrdinské výkony, rýchlosti, odpichy, proste nič. Proste je to koncipované na to, aby to malo ťah v prípade, že niečo ťaháte, niečo potrebujete väčšie odviesť a tak. A čo sa týka spotreby, tak ja som sa snažil, že teda predpokladal som, alebo dúfal som, že sa budem hýbať niekde okolo nejakých 8,5-9 litrov, ale keďže jazdím štýlom, akým ja jazdím, čiže na tej diaľnici idem to diaľničné tempo, ale nie je tachometrové, ale GPS-kové, tak tá spotreba je trošku vyššia ako tam, kde som to ja chcel mať, ale pohybujem sa niekde medzi 8,9, 9,2 až 9,5 v závislosti od toho, či jazdím sám, alebo jazdím s celou rodinou, alebo niečo veziem a hlavne cesty, po ktorých chodím. Keď idem nejaké okresky, tak jasne, pod 9 litrov úplne krása, lebo však nenáňam sa, nemám tam potrebu, že kde čo. Na tej diaľnici si už idem, to čo mám vo zvyku, takže tam si to vezme trošku viac, ale tak ako je to tak okolo tých 9 do 10 litrov. Bohužiaľ. Nič s tým ja nenarobím. A možno keby to mal ten 6. prevodový stupeň, tak vtedy by to možno išlo trošku nižšie, ale nemám ho tu, takže pracujem s tým, čo mám. Čo sa týka kladov, tak kladov to má veľa, hlavne keď ste nejaká taká rodinka, že máte dve malé detičky, tak ten druhý rád na sedení je úplne akože špica. Nemôžem si sťažovať, pekne manželka sedí medzi deťmi, vie sa o ne postarať, všetko je úplne v pohode a vy sa môžete sústrediť na cestu. Ďalší plus, ja tu mám Android radio, čiže viem si púšťať to, čo chcem, ako chcem. Ďalej, čo sa týka plusov toho auta, no na ten nejaký základný servis, ktoré si to auto žiada, nič extra sa neukáže. Predsa len akože je to stará Kia, oni tieto motory ešte robili strašne mohutné, aby vydržali prvé, posledné, aj nemožné. No a tým pádom, keď sa o to auto staráte, tak sa vám to auto aj odvďačí. Neviem, čo ešte by som k tomu viacej povedal. No a ja už som na mieste, ja si to tu zaparkujem. A pomaličky sa s vami budem ľudia lúčiť. Toto bolo len také rýchle videjko, pokiaľ o tomto aute. Ešte cestou domov, ak nezačne pršať, spravím nejaké obehnutie si auta okolo. Nech vidíte, ako to vyzerá, ako vyzerá ten kufor. Mám tam momentálne tie dve autosedačky, takže uvidíte to, že fakt, čo sa týka priestoru, je to veľmi bohaté na ten priestor. No, takže ako som slúbil, takto to auto vyzerá. Toto je takýto zbežný pohľad zvonka. Urobíme si to nejako takto zrýchlenie. Predsa len už tie auta majú svoje roky, nikoho veľmi nezaujíma nejaký špeciálny dizajn. Obyčajné auto, ktoré pre amerického klienta je také, že úplne v pohode. U nás sa to veľmi nechytilo. Neviem prečo. Neviem, či je to tým, ako to vyzerá, alebo tým, že tá značka tam nie je európska. Proste také. Vyzerá to skôr ako na americký trh. A teraz poďme na palubu. Takže takto to vyzerá.
vpredu. Je tam Androidové rádio, úplne jednoduché veci, na mieste vodiča, všetko čo potrebujete. Toto potrebné, to si nevšimnete, to sú už roky. Osvetlenie, hmlovka, všetko na prístrojovke. Jednoduchá čitateľná prístrojová doska. Ukážeme, dobre, nič také špeci. Čo sa týka druhý rad sedadiel, toto si zavriem, toto si otvorím. Ja to mám nastavené takto. Sú tam kvázi 3 plnohodnotné sedačky na sedenie. Každá jedna sa dá sklápať, vybrať, čiže viete mať dve, viete mať tam dve, viete mať všetky 3, viete dať všetky preč. Momentálne tam mám túto Isofixovú Petit & Mars sedačku, ktorú testujem pre moju malú. A pôjdeme ďalej. Tak to veľmi rýchlo. Toto je najväčšia devíza tohto auta. Mám tu takto 2 kočiky, ktoré nie sú poskladané. Viem ich hocikedy vybrať, použiť, vrátiť tak ako sú. Za normálnych podmienok, keby sme tu mali ďalšie 2 miesta na sedenie, nechajte. Tak toto spravíme, vybereme jednu tú autosedačku, normálne tu máte 2 odkladacie na poháre, to isté máte tu na tejto strane. Úplne brutálne, takisto repráky pre 3. radu, výduchy pre 2. aj 3. radu, čo sa týka aj kúrenia, aj klimatizácie, čiže bomba. Špecialitka tohto konkrétneho kusu je to, že ja tu mám aj ťažné, čiže viem ťahať náves do neviem koľko, ale viem proste ťahať ďalšie auto za týmto autom, takže ten výkon je tam potrebný, preto som aj trošku upravoval tú riadiacu jednotku, aby to malo väčší krúťak. Čo sa týka z tejto strany, každé to jedno sedadlo má takéto tieto na odkladanie, držiak na pohárik, na flaštičku, na čo chcete, samostatné ovládanie kúrenia, klimatizácie pre 2. 3. radu a tak, no. Čo sa týka spolujazdca, spolujazdec to tu má veľmi pekné, veľmi jednoduché. Odkladanie, elektrické okno, zamykanie dverí, takisto ako na vodičovej strane. A 2 kastlíky menší a väčší. Takisto je tu takéto úško na držanie kabelky do 3 kg. Boh vie, či kabelka váži menej ako 3 kg, ale je to tam. Takže toto je také hrubé zbehnutie toho auta. A neviem, no ja som s ním spokojný. Aj keď už rozmýšľam nad tým, že by som to vymenil za niečo iné, len neviem, čo by to plnohodnotne nahradilo. Jedine čo sú, tak sú Ameriky. No, čiže to je viac menej všetko, čo som vám chcel povedať, respektíve povedať. Chcel som vám predviesť toto auto, jedno z 3, mám doma ďalšie 2, mám tam Hondu Accord, s ktorou už mám skoro 300 000 km, kúpil som ju pri 180, takže aj tu vám ukážem. A najnovší prírastok, čo prišiel pred 2 rokmi, je Lexus, s ktorým sme už tiež navalali nejakú porciu kilometrov. A je to môj prvý hybrid, čiže sa vyjadrím trošku aj k tejto problematike a hlavne k tomu, že keď som to chcel kupovať, rozmýšľal som aj nad elektrikou, ale z určitých dôvodov nakoniec som išiel do hybridu a nie do elektriky. Takže z takéhoto pekného prostredia, vedľa diaľnice a nadjazdu, vedľa Kie sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste video pozreli a keby náhodou, tak odoberať a like. Čaute.